Normálne na túto hru som si teraz musel overiť vek, lebo túto hru si môžete zahrať iba pokiaľ máte 17 a viacej rokov. Takže ja som si teraz musel overiť moju totožnosť, môj vek, či naozaj mám aspoň 17 rokov, aby som normálne mohol hrať túto hru. Lebo toto je nejaká hororová hra. Takže som veľmi zvedavý, či to bude naozaj hororové. Lebo tam píšu v popisku, že normálne krv tam bude. Want to play game? Yes. Poďme kurvy, ideme hrať hru. Čo ste lacné? A toto čo? Píče, veď ja v tomto Robloxe neviem skákať. A toto čo tento špatiak Choď preč. Veď nechcem sa s ním rozprávať. Toto není normálne, táto hra. Bože, ve tu na nejaký horor hrajú v tých obrazovkách. No poďme, skáčte, kurvy. Veď a to čo mi dovoluje? Prepadol som sa. Ako lacná kurva. To je p***e, čo tam skáču? Veď tam máme skočiť. Čo skočil sam od seba? Kurva špinavá. To je bomba, všetci tu umierame. Čak ja som vravil, že tu nám skočiť. Na čo mi koľkokrát ešte na tieto pri... animácie? Vôbec ma nezaujímajte skrvené animácie. No poďme hrať, kurvy. Špatné. Ja nechcem hrať sám. Čo sa sekajú? No poďme hrať, vyšpatí skrvené. Ja to nebudem hrať iba vo dvoch. No, konečne ideme na to. Už sme piati. Aha, veď tu nám ukazujú správne tie plochy. Bože, ja som to som si nevšimol na začiatku. Takže stredom môžem ísť, aha. Dobre. No a teraz kam? Asi doprava. No, aj tak by som zomrel, kebyže tam skočím. Zase neskáče! Fúj, to čo za škaredý skin má tento špatiak? Preboha! Toto je niečo iné. A to čo mám robiť? Dobre! Prvýkrát som dal kolo. Preboha, neverím normálne. A to prečo zase toto, the floor is easy? Tá kurva, jak si ide, preboha! Oni to vedia hrať toto, očividne. Zase neskáče mi! Nenávidím túto hru!